Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa, ako som slúbil. Steelbrainka to teda není, ale je tu 99 nocí s mojím kamošom, môžeš sa pozdraviť? Čaute lidi. Hej. Dúfam, že sa vám nezabudnite dať lajka a odber na toto video. A budeme veľmi radi, keď nám aj nejaké komentáre napíšete. Áno, a ako vidíte, napíšete. práve teraz my hráme Update Party, určite. Ja už mám equipnutú takúto klasu. S týmto klasbom. Ja mám Poison Bustera, King Roblox je môj v rovnosti najlepší kamarát. Jasné. Je v paniku. Ako vidíte, pozrite. Dobre, nastavím si kameru. OK, takže tak. Inak, tu som Legend, tu som našiel čestku. OK, tak idem. A je tu čestka, neviem. Aba je, ale tá basic. Oh, tu je nejako veľa balerov, ježiš, barelov. Iglo? Ja mám veľa Čo? Jaj, Christian, ja mám dvojku. Christian, Čo? si King Robloxy. Ja som tu dal jeden ten veľký väz a vylepšilo to. Bum. Ty vole, my máme aj barely. Si dám tú čapičku. Jupi. Lidi. A ja som si všimol, že na dvojkovej sekere, ako už Good X, máte nejakú hviezdičku. Mi tu píše, mám nejakú hviezdičku. Nie. Lebo ja už mám King Roblox, ja už som si vylepšil sekeru. Ešte vlastne Ty nemáš. vole, musí sa toto otriasať, no konečne. Našiel som tečko, ale to... Tu sú mikrovlnky, nie, to sú pračky. Budeme mať aj tu? Hej, budeme mať veľa železa. Máme už 50 železa. Ešte máme... Čo? Rozumel. There's a class. All like play this party. Zase, pozrite, ono sa mi nespalnilo to drevo. Aha, kúk Marcel, paráda. Tu sú dortíky. King Roblox ty. No. Pojeme sa straniť za chvíľku. Hej, pôjdeme. Ja tu nemám Keyboard? Podoly. Aký keyboard? On píše keyboard. Normálne tu. To je moja obľúbená klasa. Nekromancer. To uhlie. Ja som keyboard. A ja? Na level 3. No, A ja pozrite sa sem, tu je level 3. Equipped class keyboard. Dobre, dal som skip. Nechcem. Legend, ale môžeš ma volať Korablox, len stačí. Vidíte, tak aj volám Robloxy. OK, lebo ja tam niekedy počujem, že King stávala v tom. Ja by som chcel ten Old Rod. Chcem Old Rod. Giant Sec incoming. Paráda. To by sa nám hodilo, King Robloxy. Ľudia, prepáčte, že mám takúto divný objektív, že je nižšie. Nevidieť až hore, to kvôli tomu, že ja mám menšiu kameru, takže netrápte sa. No tak vykraftím niečo. Nemám drevo. Ten crafting bench. Tu máme dreva. Inak ja mám laser cannon, aj ty nie. Jasné. Hej, inak som ti zabudol povedať, že vlastne ja som mal, že jeden alien, keď som dal trick or treat, no tak on mi dal laser cannon. Aj mne už dvakrát, aj dneska. Aj mne dneska. Strong chest are raining from the sky. Oh my gosh, to je dobré. No gosh. Či Robloxy.
Ja mám nejakú, počkaj, Tactical Shotgun, tak. To je mega dobrá zbranka na Robloxy. Mám Tactical. Prosím, Čo? či Roblox. Kuknite na môj armor, to je ten najlepší armor. Daj sem tie súčiastky. Padol mi aj toto. No tento Tactical Shotgun. Koľko to má vlastne? Ešte tu 39 po len. Robloxy. Aha, je tu. Kde si dal ten game? Ja som ho nemal. Alebo skoro. Ja mám tiež to. Tu je jeden ten game. Dobre. Máme ho celý splnený. A ja mám ten Riot Shield. To aj ja mám. A tento super armor, vieš čo robí, keď ma nedohitne, tak ho dostane aj on hit. Ja som toho zajaca zabil na prvý pokus. Škoda, ja by som chcel nájsť ten old rod. Naozaj by som to potreboval. Ok, bro. To je mega dobré. Čo? Ja zabijem to normálne ruka. Našiel som Alien domček. Je Wolfbelt. Alien dom. Hej. Robloxy. Zabijem? Aha, tam je to To je decko. mega silné Robloxy. Tam je to decko. Ja Laser kanóny. Kristia, si Robloxy. No. Ale vy strihnite videa, čo hovorím Kristia, no? Dobre? Ale nie, to nemôžem vystrihnúť. Prečo? Nejde mi to nejako, ja to mám pokazané. Ale to nevadí. Je to tam. Vidíme. Zober. Zober ho. Si otvorím zatiaľ túto častku. Spíra! Ja potrebujem... Yes! A teraz keby prišiel ten belt, no tak by som si dal, že Good X a k tomu by som si potom navalil ten Old Rod. Neviem, kedy on príde. Belt Trader. Ja potrebujem sviečku. Ja som našiel to rádio. No ja musím držať ruky, ja mám plný sek. Ty máš 25 z 25. Nie, ja mám 5 z 5. Nám Diamondy sa dali- spavnuli v kempu. To robia vždycky. Yes. Diamondy sa mi hodia. A Bagdad jeden diamond. Kedy príde ten belt? Ja som prišiel Kristian či Kinko Robloxy. Na taký čudný spôsob, ako mať neobmedzenú. Ja som aktivoval taký flame. Inak, dajte mi do komentárov vedieť, či ste už niekedy sa v 99 nocích dostali do dňa 100. Napíšte. Kinko Robloxy, pozri sa. A UFO. Ja som ich privolal. No za mňou chceš mať neobmedzenú koláčov. Kukni. No. Toto zoberiem a zase to sem dám. No. Pomôcť. Vidí? Kukni. No. Ježiš, ja som sa zakal. A hej, to si... Čo? Ty tu urobíš nekonečno tých? To je fakt nekonečno kejkov. Čo to je? Nekonečno proste tých kejkov. Ja ich všetkých požerám tak.
Čo sa to tu pohybuje? Čo to má znamená? Viktora, našiel som úkol. A čo je to? To je vták nejaký. Neubližuje nikomu. Našiel som druhý. Ukáž, kde si je, ty si tam. Našiel som tú struktúru. Ukáž, dobre, idem za tebou. Dobre. Idem tam. Tam je Stronghold. Áno, a na Merzerový meč. Som ho trafil. Super, dobrá puta. Yes, toto som potreboval. A keby mi z tejto čestky padol good sek, to bolo dobré. Ja potrebujem sviečku. Drot mi padol, ale ten je rovno tu. Môže. Ty jo. Bandor, bude to hodiť. 11 vecí z neviem koľkých. Ja jem hľadať. Ja potrebujem gucek. Keď už príde ten pelt trader. Pomôcť. Sa snažím. Tu sú barely. Oni spawnujú barely. Dobre, je po jednom. Ja aj po druhom. Nie. Máme kľúč. Barely. Počkaj. Ty vole. To je večko. To je ten washing machine. Ty vole, koľko ich je a nemám už ani priestor. Do seku. Keby tu bol ten gucek, prosím. Alebo bandáž, to by sa hodilo. Ja mám bandát. No, tak armor, ale ten mám, no. Škoda. No, tak pokračujeme v tom, ale. Zlatá česká. Môže padnúť stron X. Tu máme 132 tých skrepov, to je extrém. No dobré ľudia, tak dúfam, že sa vám video páčilo. Určite teraz ideme točiť part 2, lebo mne to nedovolí urobiť dlhšie video ako 15 minút, aj keď to má ešte len 13, ale už tak. Takže uvidíme sa pri part 2, ktorá vyjde za chvíľu. Takže majte sa, teda nemajte sa, tu sú kultisti. Počkajte. To sú kultisti. To nie je dobré. To nie je vôbec dobré. Sa oživím tými kejkami. Mi to každý... Konečne, potom to. On horí. Dobre, zhorel. Mám ten kultist game. No dobré ľudia, nejdem to zdržiavať. Natočím hneď part 2 a vyjde. Tak, čau.